Dobrý deň, milí priatelia, Kedveš Baratajn. Toto je posledné video z mojej druhej minisérie pod názvom Buďme spolu, hlas juhu. V prvých dvoch videách sme si prešli, aké má Aliancia šance dostať sa do parlamentu a následne som vám ukázal čísla, na základe ktorých som názoru, že Aliancia má vysokú šancu získať viac ako 6% volebných hlasov, čím môže hájiť záujmy svojich voličov v slovenskom parlamente. Je však Aliancia tá správna voľba spomedzi 4 kandidujúcich strán, ktoré oslovujú aj maďarských voličov? Respektíve, prečo by sa Aliancia do parlamentu mala, či pre niektorých radšej nemala dostať? V tomto videu sa pozrieme na kritické názory, ktoré majú tendenciu vyzdvihnúť a zdôrazňovať neúspech Aliancie, ako napríklad Aliancia nemá šancu dostať sa do Národnej rady, a to z dôvodu rozbitej voličskej základne. Alebo Aliancia nemá koaličný potenciál. Či tvrdenie, že ak sa do parlamentu dostanú, tak pôjdu do koalície so Smerom. Respektíve, Maďari vôbec nepotrebujú zastúpenie v Národnej rade. Však sa o ich záujmy postarajú poslanci ostatných parlamentných strán. Takže poďme pekne po poriadku. Aliancia nemá šancu sa dostať do parlamentu z dôvodu rozbitej voličskej základne. K tejto téme som sa čiastočne vyjadril v predchádzajúcom videu, kde som sa na situáciu pozrel z retrospektívy. Teraz však sa pozrieme na aktuálne prieskumy, a to z augusta a septembra 2023. Vieme, že volebné prieskumy majú iba orientačný charakter a neodrážajú skutočný stav a výsledok volieb. Pozrieme sa však, čo nám aspoň naznačujú a ktorá z troch priamo súperiacich politických strán má najvyššie šance uspieť v týchto parlamentných voľbách. Z prieskumu agentúry Focus z augusta vyplýva, že Aliancia by mohla získať 3,4%, Modrý Most Híd 1,7% a Maďarské fórum 0,7% zo všetkých hlasov. Ak by sa hlasy iba týchto troch strán spojili v prospech Aliancie, tá má najvyššie šance dostať sa do parlamentu. Avšak ak sa na stranu Aliancie pridá maďarská časť voličov aj iných strán, ako napríklad zo strany Olano so svojou platformou Maďar Szívek, Aliancia by mohla byť ešte silnejšia. Zdôrazňujem, že strana Olano ako koalícia troch strán potrebuje pre vstup do parlamentu 7%, ktoré v mnohých prieskumoch nedosahuje. Z nedávneho prieskumu agentúry NMS Market Research Slovakia zo septembra vyplývajú pre tieto strany veľmi podobné čísla. Je už na vás, ako si tieto a ďalšie prieskumy budete interpretovať. Avšak ja som presvedčený, že keď sa dokážu spojiť iba maďarskí občania južného a východného Slovenska, Aliancia sa s prehľadom dostane do parlamentu. Ak sa k ním však pridajú aj ďalší občania, ktorým záleží v prvom rade na rozvoji svojich regiónov, Aliancia bude ešte silnejšia. Ďalší argument v neprospech Aliancie je, že nemá koaličný potenciál. A čo ostatné strany, z ktorých majú voliči maďarskej národnosti na výber? Tie majú aký koaličný potenciál? Pre ilustráciu som si pripravil obrázok z článku denníka SME, ktorý podľa mňa najlepšie vystihuje pravdepodobnosť toho, že pri voľbe týchto hlavne pánov s trochu ublíženými egami voličom hrozí namiesto koaličného potenciálu akurát tak absolútny prepad hlasov a ďalšie volebné sklamanie. A aby som nezabudol, 500-eurový koaličný potenciál pána Matoviča a jeho Olano si myslím, že po uplynulých 3 rokoch nepotrebuje ďalší komentár. Podľa môjho názoru, je to môj osobný názor, hlavne tento pán potrebuje trošku oddychu, pretože toho, čo za posledné roky možno s dobrým úmyslom napáchal, bolo už viac než dosť. Ja si však nemyslím, že maďarskí voliči sú natoľko arogantní, že by boli presvedčení o tom, že hoci sa žiadna z maďarských strán v roku 2020 do parlamentu ani len nedostala, teraz, keď sú na scéne aspoň 4 politické subjekty uchádzajúce sa o ich hlasy, tak musí byť jeden z nich rovno v koalícii.
Či vlastne nie. Lepšie rovno, aby Maďari rozdávali a prideľovali ministerstvá. Takto nejak by to malo vyzerať? Myslím si, že každý zdravo zmýšľajúci človek chce vidieť svojich zastupiteľov v parlamente, aby v rámci svojich možností, takých, aké im vo voľbách ľudia pridelia, hájili v prvom rade záujmy svojich voličov. A to či už v opozícii, alebo v koalícii. Mimo parlamentu to žiaľ nepôjde. Ďalším protiargumentom pre mnohých je spolupráca, respektíve aliancia v koalícii aj so Smerom. Koalíciu so Smerom vylúčili všetky strany uchádzajúce sa o maďarský hlas a výnimkou nie je ani aliancia, ktorej predsedníctvo túto možnosť jasne odmietlo a vzhľadom aj na skúsenosti z minulosti ju kategoricky vylúčilo. A myslím si, že nie je dôvod na tom čokoľvek meniť. Ak niekto chce robiť závery v mene celej strany na základe vyjadrenia pána Dimešiho, to je podľa mňa až príliš pritiahnuté za vlasy. Mimochodom, ak sa nemýlim, rovnako ako napríklad aj ja, ani on nie je súčasťou strany a kandiduje ako nezávislý kandidát. No a na záver, podľa mnohých politikov a analytikov Maďari vlastne ani nepotrebujú zastúpenie v parlamente. Ja verím, že občania južného a východného Slovenska, a to nie len Maďari, to zastúpenie v parlamente nielen potrebujú, ale chcú. Koniec koncov to svojím poctivým prístupom preukázali aj v uplynulých regionálnych a župných voľbách, kde ukázali svoju vôľu, ktorá sa odzrkadlila vo volebnom úspechu strany Aliancia Szövetség. Aký volebný výsledok získa táto strana v nadchádzajúcich parlamentných voľbách? O tom rozhodnete už čoskoro. Tí, ktorí máte záujem podporiť kandidátov na kandidátnej listine práve tejto strany, potrebujete iba jedno. Využiť vašu moc a nie len sa dostaviť k urnám a hlasovať, ale hlavne krúžkovať tých kandidátov, ktorých považujete za tých správnych. A ako na to? To si povieme v mojej poslednej, tretej minisérii pod názvom Moc patrí ľuďom, nie poslancom. Ďakujem vám za pozornosť. Köszönöm szépen a figyelmüket. Dovidenia a viszont látásra.